Už druhý týždeň pokračujú na hrade Revište rekonštrukčné práce. Cez víkendy, niekedy v sobotu podľa nášho kalendára sú brigády, ktoré máme publikované na facebookovej stránke a teda aj dá sa na nástenkách alebo teda oboznámiť sa, kedy sú. Brigádnici chodia v sobotu, treba si to nájsť. No a cez týždeň sú pracovníci tu z úradu práce, je tu 19 nezamestnaných, plus sú tu živnostníci, ktorí sú kvázi odborní pracovníci plus koordinátor. Už 10. sezónu sa Združenie na záchranu hradu Revište snaží cez rôzne projekty, dotácie a dobrovoľné príspevky financovať tieto záchranárske práce. V súčasnosti sa pracuje na delovej bašte, kde práce v minulom roku skončili hornou korunou. Chlapi momentálne vo vnútornej časti stavajú z červeného smreka jednotlivé poschodia, tak ako to naplánovali pamiatkári. Tento rok máme za úlohu vlastne dokončenie delovej bašty, plus chceme spraviť, akože zrekonštruovať južný palác a parkanovú vežu. Ak by nám ešte vyšiel čas a že by nám išla robota ozaj od ruky, tak by máme ešte do budúcna v pláne prepojiť severný palác s južným palácom, múrom od západnej steny, západnú stenu vlastne. Projekt, z ktorého sú financované všetky práce, končí začiatkom budúceho roka. Dovtedy má združenie ešte veľké plány, čo všetko by chceli s týmito pomocníkmi z úradu práce a dobrovoľníkmi stihnúť. Tak tento kameň v podstate má relatívne dobrý lom, ale pôvodný kameň je dosť zvetralý, hodne sa rozsýpa. A častokrát stane sa, že aj chytíte ho do ruky a v tom momente proste má nejakú prasklinu, ktorú ani nebolo vidno a sa vám rozpadne na dva kusy alebo na tri. Takže, ale inak by sa dalo s ním robiť celkom dobre. Tu je fixný plat, takže ja som spokojný aspoň s niečím, že aspoň nejaké peniaze si zarobím, lebo mám zdravotné problémy, takže prakticky ja sa do žiadneho podniku nechytám. Keďže z hradu je v súčasnosti veľké stavenisko, Združenie na záchranu hradu neodporúča vo všedné dni navštevovať túto pamiatku. Naopak, práve cez víkend je hrad otvorený pre širokú verejnosť, kde je sprístupnená aj vyhliadka zo severnej veži. O tom, že ľudia si už našli cestu na hrad aj tento rok, svedčia čísla návštevnosti počas víkendov, ktoré sa pohybujú od 200 do 300 návštevníkov.